Na literárno-scénickom večierku na Základnej škole mladých pokolení 13. decembra účinkovali žiaci, ktorí vynikali v literatúre, recitáciách, speve a hudbe, a premietané boli aj dva 5-minútové víťazné krátke kreatívne a edukačné filmy kovačických školákov zo súťaženia Krev, Portrét školy a ďalší Poptíra Popspíra. O samom podujatí rozprávala jedna z hlavných organizátoriek programu, profesorka slovenského jazyka a literatúry Mária Kotvášová. Bol to, môžeme povedať, literárno-scénický večierok. Keďže je koniec roka, sumujú sa výsledky práce, tak sme sa aj my dohodli, literárna odbočka, zorganizovať takýto večierok, na ktorom svoje najlepšie práce čítali literáti, ktorí získali odmeny na vlanejšom súbehu Prečo mám na Slovenčinu, Prečo mám na Slovensko, aj tiež na tohtoročnom súbehu Čo dokáže pekné slovo, ktoré vyhodnotenie tohto súbehu má byť na útorok, ale my už vieme, kto z našej triedy získal odmenu. Tiež potom v programe vystupovali recitátori, ktorí postúpili na regionálnu súťaž, a recitátori, ktorí získali prvé miesta na rozhlasovej súťaži mladých recitátorov v Novom Sade. A takisto povedala som, že to bol aj scenický večierok. Mali sme dva filmy, víťazné filmy, ktoré pripravili naši žiaci, to je, a získali tiež prvé miesta na medzinárodných festivaloch. Bol to film Krefu a takisto aj film Poptíra a Popspíra, ktorý naši žiaci urobili. Profesorka Kotvášová sa zmienila aj o žiakoch, ktorí vystupovali v kvalitnom programe. Ja môžeme povedať, ktorí najprv recitátorov. Z recitátorov vystupovali Ivor Brdka, Una Brdková, potom vystupoval Igor Čížik. Ďalej sme tu mali tých najlepších, ktorí boli, môžeme tak povedať, a to je Matej Hrk, ktorý obsadil na tej rozhlasovej súťaži tretie miesto v prednese poézie, a Elenka Straková, ktorá obsadila prvé miesto v prednese prózy. Keď ide o tých mladých literátov, tu by som spomenula Miroslava Tomana, Ruženku Cickovú, potom tu máme Milinku Glozikovú, ktorá, už som povedala, získala jednu z cien na tej súťaži Čo dokáže pekné slovo. Mali sme aj jednu mladú literátku, ktorá v lani bola v štvrtej triede, je to Andrejka Petrašová, tiež čítala vlastne ten svoj text. A všetky tieto literárne recitačné body sme poprelínali hudbou. Boli to víťazky festivalu Rozpievanej klenoty. To bola Tina Vesteková, Katarína Válovcová, potom Hanna Barcová a Maja Magdalena Tornešová, a tiež na gitare nám hral Michailo Pešiť. Prítomní žiaci, ich rodičia a profesori hodnotili vysokou známkou podujatie, ktoré bolo zlúčením očarujúceho slova, úchvatných piesní a rozprávkových filmov.